Je to spevák? Nie. Ale je to muž. Účinkoval aj v nejakom televíznom seriáli. Áno. Komediálny seriál? Bol, áno, bol to veselý seriál. Kto by to mohol byť? Ty si sa vyprofiloval na takého komediálneho herca, ktorý to rozvádza aj na YouTube-ovom kanáli. Sa rozvádzaš na YouTube-ovom kanáli? Sledujte najzábavnejší program roka Inkognito v pondelok o 20:35 na Jojke.